Lesický, a dnes si predstavíme novinku na slovenskom alebo teda celkovo celosvetovom trhu. Jedná sa o model LG G Flex 2. A je to pokračovanie modelu, ktorý bol uvedený viac menej už viac ako pred rokom na trh. Bol to prvé zariadenie, ktoré malo a zahnutý displej a viac menej bolo ohybné, čo vlastne prezradza aj názov. Telefón sa na trh dodáva v takejto červeno-prúškovanej krabici. Keď si môžeme pozrieť detail, tak tu vlastne naznačuje už krabica a ohyb toho telefónu. A z ostatných strán nenájdeme skoro nič. Na spodnej strane máme naznačené, že sa v zariadení nachádza 5,5 palcový displej a dual flash s optickou stabilizáciou. A vlastne tu na tento self-healing znamená, že zadná strana by sa mala sama regenerovať proti poškrabaniu a takisto výrobca sľubuje možnosť nabitia batérie na 50% behom 40 minút. A môžeme pozrieť, čo sa nám nachádza v krabičke. Po otvorení samotné zariadenie a to si odložíme teraz na bok na chvíľočku, to sa pozrieme neskôr. Po odklopení sa nám v krabičke nachádza československý návod plus záručný list. Ďalej výrobca dodáva kvalitnejšie sluchatka. Tieto sluchatka majú plochý káblik, čiže pri prinosení by sa nemali toľko zaplietať ako klasické. Takisto aj výrobca sľubuje vyššiu kvalitu reprodukcie. A ďalej už sa nám vlastne nachádza v balení iba micro USB kábly plus nabíjačka. A tá nabíjačka má kapacitu alebo teda na 1,8 ampéra. Čiže mala by bez problémov postaviť. Keď prvýkrát chytíte zariadenie do ruky, tak prvé, čo vás ako prvé zaujme, je vlastne samotné zahnutie displeja, ktoré nie je nejakým moc spôsobom prehnané a jednoducho ten ohyb je celku slušivý aj potom to držanie pri tvári je celku pohodlné. Takisto aj spracovanie, technické spracovanie zariadenia na vysokej úrovni. Nikde sa nenajdu nejaké odstávajúce kusy, že by niečo nelicovalo. Jednoducho to zariadenie je po technickej stránke celku dobre spracované. Na prednej strane sa nám nachádza POLED 5,5 palcový zahnutý displej. Na hornej strane sa nám nachádza predná videokamera v rozlišení 2,1 megapixelu schopná natáčať Full HD video v 30 fps. Sú tu už potom len klasické štandardné senzory a zmenie nič, čo by nás mohlo zaujímať. Po bokoch sa na zariadení nenachádza nič. Na spodnej strane sa nám nachádza primárny mikrofón, jack konektor a micro USB. Na vrchnej strane je to sekundárny mikrofón a senzor na prepínanie alebo teda na diaľkové ovládanie. Na zadnej strane, tam už je to viac menej zaujímavejšie, tam sa nám viac menej nachádza aj teda bočné tlačítka, alebo teda v tomto prípade zadné, takže je to vlastne volume up, volume down. V tomto stave tie tlačítka fungujú ako rýchle spúšte, čo si môžete nastaviť, buď to fotoaparát, poznámky, alebo viac menej čokoľvek, alebo potom samotné spustenie. Samotný 13 megapixelový opticky stabilizovaný fotoaparát, čo som zatiaľ pozeral snímky, tie snímky sú na celku dobrej úrovni, určite lepšie ako treba z G3, keď môžem porovnať. Ďalej mal by tu byť optický alebo teda laserový zameriavač, ktorý by mal dovoľovať rýchlejšie ostrenie, čo môžem potvrdiť aj z prvých testov, že tá práca toho fotoaparátu je naozaj svižná, rýchla. Ďalej, keď si všimneme, nachádzajú sa tu dve prisvetľovacie diody, ale keď si pozriete bližšie, tak tá dioda, jedna je biela, druhá je žltá. Čomu by som dal aj plus, lebo tie fotky nevyzerajú tak umelo nasvietené, to žlčie svetlo tie fotky skrášľujú a tie fotky nie sú
až také, také vybielané umelé. Na zadnej strane sa nám nachádza už potom iba systémový reproduktor. Systémový reproduktor je hlasný, je hlučný, ale ten zvuk je trošku plechovejší. Mohlo by byť trošku, nedá sa to porovnať s HTC Boom Sound, ale počuť ho bude, ale nečakajme od neho žiadne zázraky. Hlavným ťahákom tohto telefónu je aj tak viac menej ohnutý displej. Aktivovať zariadenie môžeme dvomi spôsobmi, a to teda klasickým dvojklikom, kde sa nám už ponúka možnosť nejakých rýchlo spustených aplikácií. Jedna ešte z možností, ktorú si môžeme predviesť, je, alebo teda keď si chcete pozrieť, či máte nejakú notifikáciu, alebo pozrieť si viac len koľko hodín, nemusíte kvôli tomu púšťať celé zariadenie, ale je to viac menej také gesto, ktoré dovoluje stiahnuť vrchnú časť obrazovky a vlastne vidíte, že koľko je hodín, a taký, taký mini detail. A po odblokovaní obrazovky je to viac menej štandardná LG obrazovka, ktorú už môžeme poznať z modelov G3 alebo pomaly zo všetkých tých novších zariadení, ktoré LG ponúka. A túto plochu si môžete kustomizovať ako chcete. A tam rieška sa tu dokáže veľmi pekne prispôsobovať, čiže ako vidno, môžem si tam tie aplikácie pekne dorovnávať. A viem si meniť počet ploch, a plus dajú sa tam robiť rôzne úpravy. Alebo teda úpravy ani moc nie, práve že to som bol celku ochudobnený o nejaké možnosti prelínania alebo niečo. Jednoducho je to celku dosť strohý launcher, čiže tu už potom by som asi riešil nejakú výmenu za povedzme nejaký druhý. Dajú sa tu robiť nejaké rôzne úpravy, čo sa týka veľkosti ikon a podobne, ale to sú naozaj také detailné záležitosti. Čo sa týka Androidu, je tu uvedený, alebo je, nachádza sa tu Android vo verzii 5.0.1, ak sa nemýlim, môžeme si to overiť. Informácie o softveri 5.0.1, je to oficiálna verzia, s ktorou je tento telefón distribuovaný. V zariadení samotnom sa nachádza procesor, a ten procesor je 8-jadrový Qualcomm Snapdragon 810. A je to 8 jadro, ktoré sa rozdeľuje na 2 a 2 jadrá, 2 a 2 štvorjadrá, tak. A jedná sa o 1,5 GHz Cortex A53 a 2 GHz Cortex A57. Čiže sú tam 4 jadra určené na vlastne nízky odber, tie 4 jadrá ďalšie určené na niečo intenzívnejšie, graficky náročnejšie. O grafickú časť sa nám tam stará grafický čip Adreno 430. Toto zariadenie, ktoré momentálne mám, sa dodáva so 16-gigovou pamäťou. 16-gigová verzia je obmedzená 2 GB RAM, 32-gigová obsahuje 3 GB operačnej pamäte. Čo sa týka ostatnej výbavy, v zariadení sa nám nachádza viac menej už teraz štandardná výbava. Je tam Wi-Fi na 802.11 A, B, G, N a dokonca aj AC, čo je teda nový gigabitový štandard. Zvláda Wi-Fi Direct a DLNAčko, takisto ako hotspot, čo je viac menej štandard u všetkých telefónov. A Bluetooth sa nám tam nachádza vo verzii 4.1. A čo sa týka navigácie, tak tam tiež nezostajeme ochudobnení a máme podporu aj americkej, aj ruskej siete, čiže a takisto aj GLONASS, aj klasické GPS-ko tam funguje. Čo sa týka vrchnej plochy, tak je to tam viac menej tá klasika, čo už sme zvyknutí. Iba trošku optimalizovaná do nových šiat, čo je teda súčasť Lollipop. Tuto prisvetľovaciu časť tu mám ja dorobenú, ale zvyšok je viac menej podobný tomu, čo sme vydali na predchádzajúcich zariadeniach. A hneď viac menej vpredu si viete nastavovať všetky hlasitosti, nakoľko koľko razy sa vám môže stať, že to zariadenie máte položené na stole a jednoducho, aby ste stlačili to bočné tlačítko, musíte, alebo teda to zadné tlačítko, musíte to dvihnúť, čiže z toho dôvodu výrobca viac menej hneď dáva ovládanie hlasitosti do tej vrchnej lišty.
A ináč je to tu štandard, dá sa to tu už potom optimalizovať, manažovať ako chcete, môžete si aj tieto plochy zakázať, povoliť. Čo sa týka nejakého zvyšného nastavovania, zariadenie má už teraz, vezme, je to štandardné delenie, kde je to rozdelené na sieť, zvuk, displej a všeobecné. Čiže v každej tej záložke sa nastavujú už tie dané záležitosti, čo sa týka zvonenia a ostatných záležitostí. A čo sa týka displeju, tam by som už teraz možno čakal trošku viacej možností nastavenia kontrastu alebo nejakého doladenia. A výrobca nás však obmedzuje na 3 štandardy, ktoré nie každému musia vyhovovať. Jasné farby sú pomerne dosť prepálené, štandardný. A je asi najvyváženejší, prirodzený, má trošku viacej vyťahnutú červenú. Ako sú tam rozdiely, budete mať slabšiu zelenú, alebo budete mať výraznejšiu červenú. Je to aj vlastne vlastnosť tých OLED displejov, že trošku viacej zvýrazňujú tie červené farby. A sú tu už len potom štandardné nastavenia, čo sa týka displeju, nič neštandardné. A nastavenia spodnej lišty, pri tom by som sa možno aj zastavil, tie tlačítka sú pomerne dosť výrazné. Asi by som osobne, keby sa dala tá možnosť, zmenil ich, alebo teda zmenšil asi tak o 10-15%, lebo tie tlačítka naozaj sú celku ako pes na oko. Viete si tam ale tie tlačítka minimálne farebne odlíšiť, či chcete mať bielu tú spodnú lištu, či ju chcete mať čiernu. Takisto si môžete zmeniť poradie tých tlačítiek, viete si to prispôsobiť ako chcete. Ďalej sa dá dokonca pridať niektoré nové tlačítka, čiže priamo z plochy si viete aktivovať stiahnutie lišty. Pričom by som sa zastavil už teraz, keď sme si aj stiahli tú lištu, mohli ste vidieť a taký mikrolak, ktorý sa prejavuje pomerne dosť často asi v každej časti tohoto telefónu. Neviem, či je to chyba, neoptimalizovanie zariadenia, alebo či tam je proste nejaké, aj kvôli prehrievaniu 810, možno znížený takt, tým pádom tam vzniká tento mikrolak. A možno je to naozaj len tou verziou, že časom toto odstránia, ale zariadenie, ktoré obsahuje procesor, ktorý je momentálne najvýkonnejší na trhu, by som čakal, že týmto vôbec trpeť nebude. Čiže tá optimalizácia, na tej by sa ešte dalo popracovať. A čo sa týka poslednej záložky, tak tam už výrobca natlačil všetko, čo viac menej je teda možné. Čiže je tu mať možnosť používať aj vlastne dve aplikácie súčasne. Čiže podobne ako Samsung, viete si dať dve aplikácie vedľa seba. A ďalej hneď tu je podpora vlastne flipu, čo už viac menej sme videli aj na G3. A čo sa týka nejakej výdrž batérie je pomerne štandardná, záleží od použitia. Bežný užívateľ, alebo teda človek, ktorý viac menej aj telefonuje, aj spozera videa, a proste taký, čo to zariadenie používa, ten telefón, a vybije behom 1-1,5 dňa, záleží od použitia. Tí, čo menej telefonujú, kľudne myslím, že 2-3 dní by vedeli dať. Záleží naozaj od toho použitia, ako veľa to zariadenie používate. Ale určite vám vydrží bez problémov jeden celý deň a ešte vám zostanú nejaké percentá navyše. Čiže určite nebudete musieť v priebehu dňa hľadať batériu. Aspoň 99% ľudí, väčšina ľudí by si s tým mala bez problémov vystačiť. Ale sú aj extrémy. Štandard, viete si pustiť percentá zobrazenie batérie. Čo sa týka nejakých ostatných záležitostí, tak je to už viac menej len ten štandard. Čo sa týka AMOLED displeju ako takého samotného, je to, čo sa týka farebných zobrazovaní alebo samotnej čiernej, tak je to naozaj na vysokej úrovni. Jediný neduch, čo som si ja všimol, tak sa prejavuje hlavne pri šedej farbe. Neviem, či to bude vidieť dobre na tom zázname, ale aj hlavne teda máme teraz jas na najvyššej úrovni. Ale prejavuje sa, neviem, že či je to chyba displeja, alebo či je to chyba lepidla, alebo čoho.
Hlavne vo vyššej vrchnej vrstve alebo vo vrchnej časti toho displeja sa nám nachádzajú dva žlté flaky, ktoré sme takýmto ako keby stekali dole. Neviem, či je to ešte nejaká krátkodobá záležitosť, či to lepidlo mizne, alebo či je to chyba displeja, ale už na viacerých miestach som si všimol, hlavne v tom menu, kde je ladené hlavne do šedej farby, a sa tá žltá farba pomerne dosť zvýrazňuje a niekomu to môže viacej vadiť, niekomu nie. Možno je to len chyba tohto kusu. A čo sa týka čiernej farby, pokiaľ ste v úplne zavretej miestnosti, tak tá čierna je úplne čierna, čiže tam neriešite nič. A pri tej šedej tam potom vidno tie flaky viacej, ako som vravel. Čiže všimol som si to hlavne v tej vrchnej lište a pokiaľ človek používa tam na tej farbe, zrovna to vidno asi najviac, ale možno je to len chyba môjho kusu, v zásade zatiaľ to moc neriešim. Pokiaľ by to tam malo byť nejak dlhodobejšie, tak asi budem to riešiť cez záruku, ale dúfam, že teda je to chyba len tohto daného kusu. Čo sa týka detailnosti, je to AMOLED display, čiže keby sme to mali porovnať s klasickým LCD-čkom, tak keď porovnáte Full HD na LCD-čku a Full HD-čku na tom AMOLED-e, tak na AMOLED-e ste trošku ošidení o nejaké tie bodíky. Nie je to také zreteľné pri tom rozlíšení, ale pokiaľ niekto vie, o čom je reč, tak je tam vidieť... Je tie body viacej zreteľnejšie vidieť ako pri LCD-čku s Full HD-čkom, čiže ten obraz nie je až taký ostrý, ale naozaj to vidíte až keď študujete ten displej už veľmi zblízka, že povedzme ležíte na posteli, pozeráte video, tak tam môžete v určitých situáciách tie body zahliadnuť. Môžeme si pozrieť, ako treba vyzerá výkon, čo sa týka benchmarku, že samotné to zariadenie síce má pomerne dosť veľa výkonu. Výkon samotného zariadenia je na vysokej úrovni, ale neviem, či je to tou optimalizáciou alebo čím, ale v benchmarkoch tie výkony sú síce vyššie ako je konkurencia, ale keď mám pravdu povedať, v poslednej dobe som začal používať Samsung Note 3, ktorý obsahuje novší operačný systém s Lollipopom a ako Samsung vždy mal problém práve s týmto mikrolagom, tak tej novšej verzii sa im to konečne podarilo odstrániť a zariadenie, ktoré má síce slabší procesor, podáva o mnoho konzistentnejší výkon a aj na tej rýchlosti toho zariadenia proste nie sú tam tie záseky, čo teda človek pri 550 eurovom zariadení čaká, že by sa teda v tom systéme objavovať nemali. Ako môžeme vidieť, to zariadenie sa umiestnilo na vlastne tesne za HTC One M8, čo je zariadenie, ktoré obsahuje podobný procesor. A vidno aj, že trebárs OnePlus One, ktorý má slabší procesor, sa umiestnil pred daným zariadením, čiže vzhľadom na to, že ten procesor by mal byť najvýkonnejší momentálne, vidno, že ten výkon nie je až taký, aký by mal byť, ale podľa mňa viac menej za to môže skôr tá optimalizácia zo strany LG. Si trebárs pozrieť aj samotnú hru. Neviem, že či tie mikrolagy, ktoré sú tam, sa prejavujú aj kvôli tej zníženej operačnej pamäti, ktorá sa tam nachádza. Môže to byť jeden z dôvodov, nakoľko tento novší systém je trošku náročnejší na operačnú pamäť. A možno je to len nejaká tá znížený ten takt tých procesorov, alebo... Dobre. Ale ako celkovo počas toho hrania sa to až tak neprejavuje, len v tom systéme je to také, že pomerne dosť to môže otravovať. Niekedy to proste jednoducho ide rýchlo, niekedy sa ten systém trošku zasekne. Čiže prejavuje sa to aj po čerstvom reštarte, čiže nie je to nejaká ojedinála záležitosť, viac menej prejavuje sa mi to tu dlhodobejšie. Môžeme pristúpiť aj k fotoaparátu. Samotný fotoaparát je asi na vyššej úrovni oproti tomu, čo sme mali v trojke.
A čo sa týka nejakého bežného nastavenia, môžeme si pozrieť v tom z... Čo sa týka nastavenia fotoaparátu, tak podľa toho, čo som pozeral, tu moc toho nastavovať, čo nie je. A je tu, viac menej v rýchlych nastaveniach máte možnosť, alebo štandardne je zapnutá HDR, a je tu možnosť ovládania rôznymi gestami, a spúšťania, a buď to nejakými povelmi, alebo znakovými ukážkami, čiže keď sa chcete odfotiť, môže vás to viac menej odfotiť bez toho, aby ste museli stlačiť nejaké zariadenie, alebo jednoducho hlasovými povelmi, čo vás telefón hneď inštruuje pri prvom spustení. Sú tu nejaké možnosti nastavenia kvality, čo sa týka nastavenia kvality videa, čo sa týka kvality fotoaparátu. Štandardne bol zariadenie bol nastavené na širokou uhli 10 megapixel. Môžete si prepnúť maximum teda 13 megapixel. A kvalita videa je tu potom buď to Full HD alebo 4K. A sú tu ešte potom dve možnosti natáčať buď to len klasické HD alebo 120 obrázkové, čiže spomalené HD video. A pokiaľ chcete natáčať, ja neviem, skákajúce deti na trampolíne. A ďalej už je tu potom len možnosť zvoliť si teda len ten automatický režim panorámu, alebo môžete natáčať aj prednou, aj zadnou kamerou naraz. Čiže čo sa týka nejakej kvality fotiek, tak keď som si pozeral tie detaily tých fotiek, naozaj neprejavuje sa tam tá kompresia a do toho JPG-čka až tak, ako bolo v predchádzajúcich zariadeniach. Čiže tá kresba samotná je trošku detailnejšia, je to čistejšia tá fotografia. Tie farby sa mi zdajú takisto viac menej živšie, alebo teda hlavne veľmi podobné tomu originálu. A fotenie tým bleskom je tiež dobré, nakoľko sa tam nachádza práve tá dvojfarebná dioda. A tie farby sú potom reálnejšie, sú krajšie. Čiže čo sa týka fotoaparátu, tak určite tam prispieva hlavne aj tá optická stabilizácia, ktorá sa tam nachádza. Čiže čo sa týka fotoaparátu, určite, aj keď tam nie je veľa nastavení, tak tie samotné fotky, ktoré tam sú na takej vysokej úrovni, čiže mi ani viac menej tie nastavenia ďalšie nejaké dodatočne nechýbajú. Čo sa týka výdrže, tak zariadenie viac menej štandardne vydrží ten 1-1,5 dňa, aj 2 kľudne. Mohli by výrobca ešte teda popracovať trošku na optimalizácii chodu toho zariadenia, či je to software, alebo teda či je to ovládanie toho procesora. Celkovo sa zariadenie drží veľmi príjemne v ruke. A ten rozmer tých 5,5 palcov je taký hraničný, ale stále bez problémov na držanie, čiže to je viac menej asi osobne pre mňa je to tá hranica. Predchádzajúci model bol 6 palcový, tu na tých 5,5 palcov určite prospelo, lebo veľa ľudí zrejme sťažovalo, že tie zariadenia sú až moc veľké. A osobne určite preferujem skôr tento rozmer. A po nejakej technickej stránke, alebo podľa teda vonkajšej tej vizuálnej stránke, je to zariadenie veľmi príjemne spracované, tie plasty všetky pekne lícujú, aj to zariadenie dizajnovo veľmi pekne ukáže, hlavne ten ohyb toho displeja. A pokiaľ optimalizuje výrobca trošku ten procesor, tak rádim toto zariadenie určite medzi tie kvalitnejšie, čo som v poslednej dobe držal v ruke. Je tu ešte jeden taký detail, čo niekomu síce príde ako hlúposť, ale minimum je tu rádio FM, ktoré Samsung už treba nedáva do svojich zariadení a ako výhovorku použili, že jednoducho ľudia už to nepoužívajú, čo sú ešte stále medzi nami ľudia, ktorí predsa len počúvajú rádia. Takže z mojej strany asi by som veľmi kladne toto zariadenie hodnotil. A niekto môže namietať, že ten displej nie je, že je len Full HD, že nie je proste 2K. Nebral by som to ako nejaké mínus, skôr by som to možno bral ako plus, hlavne aj na výdrž tej batérie, aj teda
ten procesor sa nemusí to okolo namáhať, aby spracoval tie nižšie, tú nižšiu grafiku a aj tá výdrž by mala byť lepšia. A ako na teda nás, keby tam bol kvalitnejší displej, ale je to zrejme aj tým, že ten displej je ohybný, čiže bol zvolený displej, ktorý predsa len je aj tak kvalitnejší ako ten predchádzajúci. Ten predchádzajúca generácia bolo 6-palcové, ale tam bolo iba HD rozlíšenie, čiže myslím, že ten displej je tu na úplne bez problémov a dostatočný. A veľmi chválim LG za toto zariadenie. Z vizuálneho hľadiska je to veľmi pekná imidžovka. Myslím, že si nájde svojich majiteľov. A čo sa týka kvality čiernej farby, je úplne dokonalá, čiže tam naozaj nie je moc čo vylepšovať. A tá vada displeja, ktorá u mňa sa prejavila, môže byť len teda vada toho kusu, alebo jednoducho je to možno záležitosť, ktorá občas zmizne, tam naozaj niekedy sa to lepidlo vypáli a zneviditeľní. A jediný neduch, ktorý to zariadenie pre mňa osobne má, je trošku strohejšia grafika v niektorých systémových aplikáciách. Ale to je zasa vec, ktorú si môžete trebárs už potom dotvoriť. LG má samotnú svoj shop, kde si môžete stiahnuť rôzne sady prispôsobenia, ale je to viac menej podľa toho, čo som pozeral, dosť obmedzené na asi dvoch, troch výrobcov tých pozadí a všetko sú to skôr také kreslenkovité veci, čiže ak by tam bolo viacej toho obsahu, už prispôsobenie toho zariadenia by potom bolo ešte na vyššej úrovni, čiže sú to už len také kozmetické detaily, ktoré niekomu vadiť vôbec nemusia, niekomu hej. Určite to zariadenie je kvalitne spravené. Pre mňa by som mu dal nejakých 8 z 10, a pokiaľ ešte výrobca teda popracuje na tom softvéri. Odo mňa je to na dnes všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, môžete ho lajkovať, zdieľať. Ak máte nejaké otázky, píšte mi dolu pod video. A majte sa pekne. Dovidenia.